Spravodlivý nie je sociálny systém, ktorý udržuje ľudí v chudobe. Spravodlivý sociálny systém je taký, ktorý pomôže ľuďom, keď sa nie z vlastnej viny ocitnú v núdzi. A keďže pre väčšinu z nás je jedinou cestou z chudoby práca, spravodlivý sociálny systém by mal ľuďom v núdzi poskytnúť prácu. Žiadny zdravý dospelý človek by nemal dostávať peniaze zadarmo. Ani od štátu nie. To bôž, ak má deti, lebo deti si takto zvyknú, že normálne je nepracovať. Je oveľa lepšie dať týmto ľuďom prácu, aj keď platenú z verejných zdrojov. Napokon aj my politici sme platení zo štátneho rozpočtu. A čo lekári, ostatní zdravotníci, čo učitelia, záchranári, či ľudia, ktorí pracujú na úradoch. Dať ľuďom verejnoprospešnú prácu, platenú z verejných zdrojov, je určite lepšie riešenie, ako im dávať peniaze zadarmo. Nemám čarovný prútik, ale myslím si, že spojením zdrojov zo štátneho rozpočtu, rozpočtov samospráv a eurofondov, spojením štátu, samospráv alebo napríklad štátnych podnikov pri údržbe ciest a chodníkov, pri údržbe potokov a riek, pri rekonštrukciách verejných budov alebo pri výstavbe verejných nájomných bytov, môžeme vytvoriť sociálny systém, ktorý bude spravodlivý a ktorý ľuďom veľmi rýchlo pomôže dostať sa z chudoby.